Otváram rokovanie 31. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Petržalka. Na dnešné rokovanie okrem vás boli pozvaní primátor hlavného mesta, okresný prokurátor Bratislava 5, predseda Mestského súdu Bratislava 4, riaditelia škôl a miestnych podnikov, ako aj obyvatelia Petržalky, ktorí majú možnosť sledovať zastupiteľstvo naživo na stránke www.zastupiteľstvo.sk. Hlasovať sa bude dneska aklamačne. Skrutátormi pre sčítanie hlasov budú zamestnanci miestneho úradu, pani Šábiková, Kristína, pani Deáková Lucia a pán Mateáš Tomáš. Rád by som upozornil, že z rokovania bude vyhotovený doslovný prepis, ktorý bude súčasťou zápisnice. Z 35 zvolených poslancov miestneho zastupiteľstva je podľa prezenčnej listiny prítomná nadpolovičná väčšina poslancov, 20. Konštatujem, že 31. zasadnutie miestneho zastupiteľstva je uznášania schopné. A ja som 20. OK. Počty nám zväčša išli. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili pani miestna kontrolórka z dôvodu čerpania dovolenky, pán poslanec Vetrák z dôvodu čerpania dovolenky, pán poslanec Elalmis z dôvodu, že je odcestovaný, pán poslanec Tidor odcestovaný, pán poslanec Pekár odcestovaný, pani poslankyňa Kozáková takisto odcestovaná, pani poslankyňa Šebestová takisto odcestovaná, pani Gregorová odcestovaná, pán poslanec Kapík odcestovaný, pán poslanec Kalina odcestovaný, pán Polešenský sa nezúčastní. Vzhľadom k tomu, že to samozrejme bolo zvolané v mimoriadnom termíne, tak samozrejme a počas prázdnin, tak aj kvôli tomu je účasť výrazne nižšia. Toto zastupiteľstvo bolo zvolané z dôvodu, že minulý týždeň v útorok, to je 28. júla, nám bola doručená petícia od obyvateľov ohľadom referenda. V zmysle zákona má do 45 dní traja poslanci zvolení zastupiteľstvom a starosta skontrolovať, či je splnená, či tam teda všetky náležitosti toho referenda sú splnené. A vzhľadom k tomu, že nemáme zvolených poslancov a podľa toho, čo sme zisťovali, tak ich nemá zvolená žiadna mestská časť, tak nevieme ďalej pokračovať bez toho, aby sa uznesením zastupiteľstva zvolili traja overovatelia referendových hárkov, ktoré boli odovzdané v zmysle či už zákona, alebo teda všeobecne záväzného nariadenia, ktoré je schválené. Z toho dôvodu sa zvolalo toto zastupiteľstvo, tu len na vysvetlenie. Toto zastupiteľstvo má teda iba jeden bod programu, a to je voľba poslancov na kontrolu. Návrh na určenie poslancov miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Petržalka na overenie petície v zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov v spojení so všeobecne záväzným nariadením Mestskej časti Bratislava Petržalka číslo 7 2024 do dňa 5. novembra 2024 o organizácii miestneho referenda. Čiže teraz budete hlasovať o programe, tak ako vám bol zaslaný s týmto bodom. Poprosím hlasovanie k dnešnému programu. Dávam hlasovať o programe tak, ako vám bola zaslaná pozvánka. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ak nie, tak konštatujem, že 22 poslancov hlasovalo za dnešný program. Otváram diskusiu k zmene dnešného programu. Má niekto návrh na zmenu programu? Pani poslankyňa Petobrstá. Asi mikrofón. Ja vás poprosím o zaradenie bodu interpelácie, vybavené interpelácie a bodu rôzne. OK, čiže budete teraz hlasovať o zaradení nových dvoch bodov, interpelácia a bod rôzne. Poprosím, hlasujte o tom, či na dnešné zastupiteľstvo sa zaraďujú body interpelácia a bod rôzne, predpokladám ako body 2 a 3. Poprosím, hlasujte, kto je za zaradenie bodov interpelácia a rôzne. Raz. Jedenáct. Kto je proti? Dvaja.
Zdržal sa? Možno aj niekto nehlasoval. OK. A konštatujem, že zmena programu neprešla. Dobre. Ak nemá nikto iný návrh, tak konštatujem, že je schválený program dnešného rokovania zastupiteľstva. Do návrhovej komisie som dostal navrhnuté mená pán poslanec Vidra, pani poslankyňa Nikolson, pán poslanec Peceň. Má niekto iný návrh? Ak nie, poprosím, hlasujte o takomto zložení návrhovej komisie. OK. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ak nie, tak konštatujem 22. 22 poslancov hlasovalo za, čiže overovateľov návrhovú komisiu máme schválenú. Za overovateľov dnešného zápisu som dostal návrhy pani poslankyňa Fulová a pani poslankyňa Milinská. Má niekto iný návrh? Ak nie, poprosím, prezentujte sa, hlasujte o týchto overovateľov zápisnice. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 22? Takže 22 poslancov hlasovalo za overovateľov zápisnice. Ďakujem a teda prejdeme do jediného bodu rokovania, ktoré máme dneska schválený. A to je ten, o ktorom bodu, že bola obdržaná petícia zatiaľ vyzerá, že s dostatočným počtom obyvateľov ohľadom zvolania miestneho referenda, avšak v zmysle zákona, v zmysle že ich nemáme zvolených, tak nevieme ďalej pokračovať v zákonnom procese ani v ostatných veciach v zmysle všeobecne záväzného nariadenia. Z toho dôvodu bolo zvolené toto zastupiteľstvo a ak došlo teda k nejakej dohode, že ktorí minimálne 3 poslanci budú zastupiteľstvom zvolení do tohto, tak potom budem potrebovať nejaký návrh uznesenia, o ktorom sa bude hlasovať. Samozrejme, asi nič ďalšie neviem k tomu podať. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Hajková, nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, že ja si neviem predstaviť, ako sa to overuje. To všetci traja naraz a budeme to... Vieš, to v živote som také niečo napríklad nerobila, že jak to funguje technicky. Rozumiem, priznám sa, tiež som dlho miestnym aj mestským poslancom bol a netuším, jak sa to overuje, ale myslím si, že tak, ako sú overovatelia zápisnice, každý overuje podľa mňa sám za seba, čiže len otázka znie vzhľadom k tomu, že sú tam osobné údaje, tak asi to bude trošku v inom režime, ale áno, mám za to, že buď ak nedojde k dohode, že budú overovať všetci súbežne, tak potom nejakým spôsobom každý samostatne, a pričom ale asi bude potrebné zabezpečiť proces, vzhľadom k tomu, že tam je veľké množstvo osobných údajov, tak niečo s tým, ale teda neviem, že či je nejaké usmernenie alebo niečo k tomu, akým spôsobom sa overuje takéto niečo. Aby sme to mali na zázname. Pardon, dobrý deň. Nie je nutné, aby sa overovalo komisionálne, to znamená, že všetci poslanci si dohodli jeden spoločný termín, kedy budú overovať, ale malo by to teda prebiehať na miestnom úrade, kde bude sprístupnený stály zoznam voličov z dôvodu teda tej kontroly, keďže ide o osobné údaje, to samozrejme sa nemôže dávať v tom režime ako napríklad overenie anonymizovanej zápisnice, čiže v tomto je to trošku iné, ale... OK, čiže pravdepodobne, tak jak sa jednotliví poslanci dohodnú, prídu, budú overovať na miestnosti určenej mestskou časťou zo zoznamu, ktorý bude k dispozícii od mestskej časti ohľadom tohto. Pani poslankyňa Nemetová. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som teda chcela dať návrh na zmenu alebo respektíve doplnok uznesenia tohto aktuálneho, ktorý preberáme, a to tak. Návrh na určenie poslancov miestneho zastupiteľstva mestskej časti na overenie petície v zmysle zákona číslo 369
1990. Znenie návrhu. Overovateľmi by boli poslanec Juraj Mravec, poslankyňa Eliška Smatana Petoprsta a poslanec Pavol Záhradný. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Petoprsta. Na mikrofón, prosím. Kvôli záznamu potrebujeme mať všetko nahraté na mikrofón. OK. My sme sa dohodli za klub nezávislý, že to bude pán Mravec, čiže aby sme neboli dvaja za jeden klub. OK, tým pádom ostávajú iba dvaja poslanci, ak som správne pochopil. Čiže ešte stále jeden chýba do zákonného minima. OK. Pani poslankyňa Nemetová. Ak sa nikto neprihlási z druhého klubu od kolegov a kolegyň, tak sa veľmi rada hlásim do tohto zoznamu overovateľov. OK, čiže zoznam by bol pán poslanec Mravec, pán poslanec Záhradný a pani poslankyňa Nemetová. Ja len poprosím od pani Nemetová, si to povedala sama, ale od pána poslanca Záhradného Mravca poprosím do mikrofónu, že súhlasia so svojou nomináciou, lebo štandardne, keď sa na niečo nominuje, tak nemôže byť bez súhlasu dotyčného poslanca. Tak len poprosím na mikrofón, že s tým súhlasíte, že ste do tohto nominovaní. Súhlasím. Ďakujem. Ešte pán poslanec Záhradný. Súhlasím. Ďakujem. Pani poslankyňa Nemetová, keďže to sama prednášala, tak mám za to, že tiež súhlasí. OK. Takže máme návrh na 3 poslancov a teda poprosím asi, a diskusia ešte takto, je stále otvorená diskusia, chce ešte niekto niečo v rámci diskusie sa spýtať, navrhnúť. Ak nikto nič nechce, ukončujem diskusiu a poprosím návrhu komisiu o predloženie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Petržalka určuje podľa paragrafu 11a odsek 3 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení znení neskorších predpisov 3 poslancov miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Petržalka, a to Juraj Mravec, Viera Nemetová a Pavol Záhradný, aby overili petíciu skupiny obyvateľov Mestskej časti Bratislava Petržalka doručenú dňa 28. júla 2026 do podateľne miestneho úradu Mestskej časti Bratislava Petržalka a ktorou sa požaduje vyhlásenie miestneho referenda. Pán starosta, prosím, dajte o tom hlasovať. Ďakujem, len aby som upresnil, títo traja poslanci sú schválení na akúkoľvek inú overenie, keby prišlo aj. Není to len na túto konkrétnu, i keď to tak odznelo, ale oni sú zvolení na overenie akejkoľvek iného referenda, ktoré by prišlo. Hej, čiže to je tak, ale čiže na všetky, ale momentálne len táto jedna. Aby nedošlo k nedorozumeniu, že sú zvolení len pre túto konkrétnu. Keby prišla iná petícia na tento účel, tak by to opätovne boli títo traja poslanci a už by sme nemuseli zvolávať mimoriadne zastupiteľstvo. Ďakujem, čiže myslím, že to je jasné. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte o takomto návrhu uznesenia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ak teda nie, počet bol 22. Konštatujem, že všetci prítomní poslanci hlasovali za. A keďže nemáme ďalšie body, veľmi pekne ďakujem, ospravedlňujem. Vystúpenie verejnosti. Máme tam ešte vystúpenie verejnosti? To je vždycky rokovanie. Ale nikto sa nám neprihlásil. Neevidovali sme prihlášku verejnosti. Dobre, OK. Tým pádom ďakujem, ospravedlňujem sa, že v takomto čase zvolávame zastupiteľstvo a dopredu upozorňujem, že z hľadiska dodržania lehôd bude musieť byť pravdepodobne zvolané ešte jedno mimoriadne zastupiteľstvo k samotnému vyhláseniu referenda, lebo by sa to nestíhalo vyhlásiť podľa tých termínov, čo sú na riadne zvolanom zastupiteľstve, takže dopredu avizujem, že ešte jedno zastupiteľstvo
do 20. neviem koľkatého septembra, keď je 23, či keď je riadne zastupiteľstvo, 22. Takže 22. je plánované riadne zastupiteľstvo, ale na tom by sa už nestihali všetky lehoty z toho, čo myslím, že sme sa počítalo. Takže ešte do 22. avizujem, že bude zvolané ešte jedno riadne zastupiteľstvo kvôli vyhláseniu referenda. Ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť a za prístup.